Čau, ja ťa vítam pri dnešnom videu a v dnešnom videu si povieme príbeh hráča Gamer. A ešte pred začiatkom videu by som bol moc rád, keby si dali like a odber. Gamerová kariéra začala takisto ako u väčšina youtuberov, ktorí začali natáčať od roku 2011 do 2012. Išlo o veľmi populárne Minecraft video a vyrostla na ňom jedna celá generácia youtuberov. Napríklad Pedro, Jirka Král, Ment, či napríklad Gorky alebo Goňky, ktorí sú zabudnutí v čase youtubovaní. A vyrastli na nich tisíce detí a veľa z nich im tiahne na 20. A aj veľa z nich už tú hranicu prekročili. Avšak postupom času sa táto minecraftiarská skvadra pomalu rozpadla. Nemyslím tým, že by mali medzi sebou nejaké obrovské konflikty, ale proste niektorých už prestal baviť Minecraft a vrhli sa na iné hry. Alebo išli skôr ku väčším trendom. Niektorých napríklad omrzol YouTube a sekli s tým na dobro. Ale dá sa povedať, kto zostal verný pri Minecrafte je Gamer. Áno, samozrejme, skúsil si aj iné hry, ale väčšina jeho videí sú Minecraft videá. Preto táto jeho kariéra je veľmi špecifická. Proste robí to, čo ho baví. Preto v tomto videu si povieme celý jeho príbeh. Vianoce 2011 už boli na spadnutie. A práve pár dní pred nimi a Gamer vydáva nové video a v tomto videu sa chystá na novú cestu. A samozrejme je to video zo Minecraftu. Je to konkrétne zo slavného Skyblocku. Je to cobblestone generátory, levitovanie malého ostrovu a bolavé pády si získali prví fanúšici. Video je moc nezvyklé a to je animáciou, ktorá nepochádzala z dielom Gamera, ale aj tak sa to jednalo o niečo, ktoré diváky určite zaujímalo. Gamer si potom zariadil vlastnú animáciu, kde vystupovala jeho postava. A na tú dobu to vyzeralo kruto prísne. A už práve v tej dobe neexistovala jeho postava v tradičného skinu. A tento skin s menšími úpravami používa aj dodnes. A takto sa už ukazoval jeho prvých videí, ktoré nahral. Skyblock sa postupne rozjel, ale Gamer nezostal len u nej. Točil aj tutoriály a prinášal fanúškom novinky, čo sa chystala verzia do Minecraftu. Tak ľudia, toto by bol záver videa. Ak sa vám toto video páčilo, určite dajte like, odber a pri ďalších takýchto videí. Čaute.